Čaute! Ja neviem, jak mám začať, ty vole. Ubehlo 4729 dní, aby kanál dosiahol 20 000. Je to tu, dámy a páni, číslo, na ktoré som čakal dlho. Bol to taký prvý milník, keď prekročíš tu 10 000, tak čo je také najbližšie? 20 000, nie? Niekto by povedal 10 001, ale zase tak do detailov nepôjdeme. Takže je to tu, trvalo to, ty kokos, ani neviem, kedy by bola 10 000, asi 4 roky, plus mínus. 2018, no, 8 rokov, ty kokos. Ale o to vôbec nejde, absolútne to teraz neberte, hej, že idem porovnávať, ako čo dlho trvalo. Je to úplne nepodstatné. Strašne vám ďakujem, že ste klikli toľky na odbery. Kiež by ste toľky aj sledovali videjka, ale však vieme, ak funguje YouTube. Mohlo to tam padnúť aj skôr, len ako to vždy býva posledné dni, niekto ten odber zruší, niekto ho dá. Teraz napríklad deň to viselo na 19 999. A ja som furt refreshoval, že kamo, jeden človek, dávaj. Prepáčte, že teraz nie som taký aktívny, ale ešte asi počuť, že mám nejakú nádchu alebo dačo, ja neviem. Ja som takmer mesiac proste nachcipaný. V maji to začalo a ja som proste takmer mesiac nachcipaný. Jeden týždeň som bol good, ako tak, len potom som robil s drevom, tak sa to vrátilo. A teraz som akože už lepšie na tom, len občas ma ešte dusí a hej, čiže strašne mi chýba točenie. Ja mám normálne na pracovnej ploche XY hier, ktoré treba natočiť. XY hier si dávam do wishlistu, takže nebojte sa nič, ako náhle sa polepší môj zdravotný stav. Idem na to. Zároveň toto videjko som chcel využiť aj ako takú rýchlo informačku, stále nenávidím to slovo, kto si pamätá OG YouTube, tak vie. Ale ešte predtým si chlipnem čajík. Ja viem, že asi ste čakali kávičku, hej, ale tak keďže teraz je tá nadchal, čo srandujem, jasné, že tu mám kávičku, dámy a páni. A odopreť si kávičku, what the hell? Kávička nesmie chýbať. Chcel som vám povedať nejaké tie infošky, aj keď nie úplne, ako teda ma už poznáte, že rád rozprávam, keď už je niečo dokončené. Teraz mám strašne hektický mesiac, akože aj vďaka Bohu za to, hej, lebo inak by som sa nudil. Ale ak si pamätáte status, som nedávno písal na YouTube, že koncom júna by som dal veľmi rád 24-hodinový stream, pretože budem jednak aj sám doma, čo ty kokos som nezažil už dlho. A chcel som to využiť, lenže bohužiaľ musím to preložiť. Necháme to asi niekedy na leto, dúfam, že bude priaznivejšia situácia, ale stále je to otázne, k tomu sa za chvíľku dostanem. Radšej to takto oznámim, hej, že ten stream zatiaľ nebude. Mrzí ma to, ja som sa strašne na to tešil. Absolútne mi to časovo nevychádza, pretože, to vám poviem, aspoň teda čiastočne opúšťam moju izbu, tento dom, a idem sa sťahovať. Zatiaľ vám nepoviem, kde sa idem sťahovať, to si nechávam na výročné video, hej, ktoré by som už chcel točiť na danom mieste, ale teda sťahujem sa opäť za raz, budem mať zase nejaké to súkromčo. Strašne je otázne ešte, aký bude internet, to je prvá vec, ktorá mňa vždy zaujíma, teda okrem ceny a iných vecí, tak proste internet, to je vždy prvé, že kokos, aký to je internet. Takže to chcem potestovať. Pokiaľ by bol priaznivý, tak ty kokos dávame 24 ASAP. Pokiaľ by bol nepriaznivý, tak budem informovať. Ale budem veľmi rád, keď bude aspoň ako taký, aby som vedel sa už s vami nejako spojiť, pretože aj to streamovanie mi chýba. Máme tam strašne veľa restov, ktoré chcem streamovať. Vy ako komunita mi chýbate na tých streamoch. Pokecať s vami, pohalúziť. Proste ty kokos, ja som normálne zistil, že tento YouTube, ja už ho mám tak vrytý do DNA, že ja si neviem predstaviť, že by som to nerobil. Už to robím takmer 13 rokov, 6.7. to bude 13 rokov. Teraz, jak nič netvorím, tak ja mám normálne, ako keby som závislý na nejakej droge, hej? Že proste ja potrebujem niečo točiť, ja potrebujem tvoriť, lebo jednak sa nudím a jednak chýba mi to. Proste chýba mi zabávať vás, chýba mi ten strih, chýba mi to všetko proste. Čo sa týka špeciálu, ja ho už mám natočený od marca, ja už vtedy som na to myslel, pretože vtedy sa trošku rozhýbali ľady, ľudia začali sabovať, tak ja reku Kurník Šopa, rýchlo špeciálik, nech je nachystaný. Potom to opäť kokos sa zmrazilo, ľudia nechodili, tak teraz sa to hitlo a môžem to už konečne vydať. Pôvodne som vám ten teaser chcel ukázať až na konci tohto videa, ale už som nevydržal. A môžete sa teda tešiť na Igelitkára 2, s ktorým ma niektorí spamujete, odkedy vyšla jednotka. Už dlhšie som to chcel spraviť,
Vždy som čakal na nejakú príležitosť, teraz ako špeciál na 20 000, keďže mne absolútne už nič nenapadá, čo by som mohol ako špeciál natočiť. Mi to prišlo ako vhodná príležitosť, takže som zvedavý, čo na to poviete, celkom som sa s tým vyhalúzil, takže dúfam, že sa vám to bude páčiť, vydám to čo najskôr. Zároveň toto videjko bude pre mňa aj taký challenge, pretože toto video bude prvé, ktoré zostriham v DaVinci, keďže áno, počas tých 13 rokoch som vymenil 3 editovacie programy. Prvý bol Camtasia Studio, otrasná vec. Ďalší bol Sony Vegas, v ktorom som tiež dlhé roky strihal. Od 2020. som prešiel na Adobe Premiere, ktorý bol úžasný. To bol najlepší edit. Proste bol som tam ako doma, tie efektíky, už všetko som ovládal. 6 rokov som tam vydržal, ale kámoškovci, oni zvýšili normálne cenu. Kámo, ja ani rozprávať nemôžem. Furt je čaple, otrasné, už toto, Kriste. Ako neviem, či vás to zaujímal, tak už som sa rozkecal, tak sorry, aspoň máte čo dobré k jedlu pozerať. Nemáte za čo dobrú chuť. Proste stalo to 36 €, balík Creative Cloud, boli tam programy ako After Effects, Photoshop, Premiere, Illustrator, InDesign, proste použil som 2 programy z toho, takže celkom som to preplácal, jak sa povie. Chcel som vyriešiť to, že by som si platil len Premiere a Photoshop, avšak Adobe podpora mi napísala, že takto nefunguje, musel by som si to platiť samostatne, čo sa neoplatí. Samostatný Premiere stojí 26 €, takisto Photoshop, čiže by som platil viac, ako som platil. Onedlho mi prišiel mailíček, že od júna zvyšujeme cenu na 80 €, z 36 na 80. What the fuck? No a včera som to išiel ešte pozrieť, no a už tam bola zrazu cena, že 46, hej? Zľavičku dávame, no reku, naserte si so zľavičkou, áno. Je to len o 10 €, čiže teoreticky dá sa, ale platiť každý mesiac 46 €, to máš takmer 500 €. Ak nie nad 500 € za rok. Ty vole. Toto je čas, kedy konečne môžem prejsť na software, v ktorom už edituje väčšina. Je to zadarmo, je to namakané, takže teším sa na to, už som si to nabindoval, tak som zvedav. Dúfam, že som to postrehal dobre. Chcel by som si ešte dačo predtočiť, kým som doma, takže keď budem na novom mieste a budú vychádzať videá ešte z tohto miesta, nebo aj z dielne, tak sa nečudujte. Ja už teda odchádzam budúci týždeň, začnú mi vybavovačky, proste riešim to fakt strašne dlho, už ma to aj psychicky vyčerpáva, ale o tom potom. Ja vám teda zatiaľ ešte raz veľmi krásne ďakujem za 20 000 klikov na tento kanál odoberať. Je to už dlhý výletík, hej, už ideme od 2013. Už je na kanáli cez 2200 videí, ty vole. Keby sa tu fakt mám rozkecavať, čo všetko mi YouTube priniesol, aké možnosti, príležitosti, tak sme tu ešte dlho. Ja vám za to všetko veľmi krásne ďakujem, že môžem, aj keď ešte z toho nežijem, ale možno raz. Uvidíme, jak sa zadarí. Medzičasom si choďte pozrieť nejaké staršie skvosty. Tešte sa na špeciál, dajte si určite odber, ak ho ešte nemáte. Zvonček, nech vám to zazvoní hneď, ak to vyjde a dúfam, že si to užijete. Jak zvyknem hovoriť, ahoj.